Toto bola taká moja chvíľka, to prestieranie, lebo na tom som si dala veľmi záležať. Moderné, extravagantné, to si ty vlastne. Tá chuť po tých pomarančoch bola chuťová bomba. A pán Kat? Čo ja prvé urobím, si dám proste ten petržlen nejako preč. Padla mi sánka. Vizuálne ma očarili a chuťovo teda som bola sklamaná. Na mňa je to troška viac sladké. To ste nevyšli. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.